Vážení páni, prajem vám pekný deň. Na úvod mi dovolte povedať pár viet, že nastáva slavnostná chvíľa, kedy tri politické strany podpíšu koaličnú dohodu na podporu predsedu kandidáta na predsedu Prešovského samosprávneho kraja Petra Chudíka. Koaličnú zmluvu podpisuje strana Smer so stranou Moderného Slovenska, kde túto stranu zastupuje inžinier Milan Mareček, krajský koordinátor, a strana Náš kraj, kde zastupuje túto stranu osobne predseda tejto strany inžinier Milan Mňahončak. Túto koaličnú zmluvu za stranu Smer podpisujem ja ako krajský predseda. Takže nastáva slavnostný okamih, kde podpíšeme rámcovú koaličnú zmluvu. Poviem, v podstate, čo sa týka tých iných strán, tam boli len také úplne krátke rokovania, v podstate ešte úplne dávnejšie, a s tým, že sme sa zhodli na tom, že každý si pôjde svojou cestou, ale samozrejme, že po voľbách budeme spolupracovať, takže uvidíme, že ako to celé dopadne, ale môže sa stať ešte, že v prípade toho, keď uvidíme, aké bolo, aj preto je tá tlačovka zajtra, lebo čakáme na to samozrejme, že aká bude situácia, ak to všetko sa prihlási, čo sa týka kandidáta na predsedu. Takže možno aj tá odpoveď potom bude zajtra relevantnejšia v tomto ponímaní. Nech sa páči. Pán predseda, môžem povedať, že ma oslovilo viacero politických strán, a ja som sa rozhodol, že podporím kandidáta Petra Chudíka. Je to moje rozhodnutie a je to rozhodnutie aj krajskej rady strany Náš kraj. Dovolie vidíme na poslancov samostatne. Máme obsadených zatiaľ všetky okresy, je kandidát v Prešovskom kraji, mimo Levoče, a ešte je tu šanca, že do 24.00 aj možno, že obsadíme aj Levoče. Ostatné okresy majú svojich kandidátov na poslancov. Strana Moderného Slovenska. Ja sa volám Milan Marečák, pracujem vlastne ako krajský koordinátor pre tento kraj. Strana Moderného Slovenska je určite pre vás nová strana, ktorá je na politickej scéne veľmi krátko. Pre vašu orientáciu predsedom strany je doktor Milan Urbany, známy z politického pôsobenia v parlamente a tak ďalej. Naša strana sa rozhodla podporovať stranu Smer celoštátne, to znamená vo všetkých krajoch. Na poslancov ideme samostatne. V prípade ďalších otázok si môžete pozrieť vlastne tézy a celú politiku strany, ktorá sa pripravuje hlavne na tieto voľby, ale na budúci rok na komunálne voľby. Toto je naša priorita do budúcna. Takže je nám cťou, že sme mohli podporiť pán doktora Chudíka a asi to pozme strany. Všetko. Ďakujeme, prajeme vám pekný deň. No a my za chvíľočku ideme odovzdať kandidátky.